jsem dosáhl zastupitelstva, tak ta jsem už dobře vzpomínadu pozvaných hostí a zároveň poslancov. Takže to tam byli, tak to jsme dostali, tak to 22. prvý, tak je má byť v tomto znení jako poslední, že by potom na to nějaké návrhy. Myslím, že tak prakticky Ja by som mal k tomu Božiu 7. Pani hlavná kontrolérka tu není, ja myslím, že by sme to mohli vypustiť na to. Dobre, v poriadku. Už ako navrhujete. No to takto vyplýva zo štatútu, tak obcem, že každý ako partner by mal dávať stranu. Takže za to ten program tam bol. Teraz je PNS, takže zatiaľ to nie je tak v poriadku. Takže tak teda ako návrh, že ten program, ktorý bol vám predložený, tak schvaľujete až na to číslo 7, hej? Áno. Takže to s poslancov je za. Ďakujem pekne. Takže takto pôjdeme k bodu to číslo 1, to je tá ústavná pracovná komisia, takže ďalšou bude potom pani ako bakalárka, tá Juhasová a pani Juhasová. A to tam majú aj, tak zase pekáľa, to tu bude dve. Teraz, tak to koho chcete do komisie navrhovať? Ktorý poslanci chce navrhnúť? Ja vždy, Ondrej Zvrdne. To Patrik sedí vedľa neho, tak to bude. Takže ste takto, že pán Kvetner a pán Boba. No a potom uvedateľov, tak určené potom takto pána zastupcu, ako Plensnera, pána Žarnického určenie. Takto súhlasíte s tým. Takže potom my sme šli podľa takých programov, takže bod tak číslo 2, je tam kontrola podmienené uznesenie a úrod, takže tie príslej zasedania a pozrieť, ja by sme sú 12.15, takže máte tam, takto pripravíme takto správu. Takto komentára, takže otvárať k tomuto bodu tento rozpravu, či máte nejaké otázky, nejaké výpomenky. Takže pokiaľ nie, tak potom zatváram, takže potom takto dáme potom akto komisie na to bude návrh na uznesenie, nech sa páči. Uznesenie číslo 157/2016 obecné zastupiteľstvo majetkové bude na vedenie informácie z kontroly plnenia uznesenia bodu z 11. zasadania od dňa 11.12.2015. Všetci za to nie bol proti, nech to sa nedržal, to je jasné. Takže potom pristúpime k bodu číslo 2. Tak to je zase kontrola, aby museli byť ďalšieho, to je zase tam ja, zastupiteľstvo, týka 10.12.2015. Takže máte tam to tiež ako v rámci správy, tak v ktorej správe máte to tam ako všetko ako napísané, takže otváram to na to bodu tiež v správu, ktorú čisto tým, ak sa páči. To mi spoznám si nejaké otázky, nejaké pripomienky. Tak to pokiaľ nie sú, tak odať pána pádu na správu, takže nech sa páči pán to sa nezvedne na hľadová komisia. Uznesenie číslo 158/2016 obecné zastupiteľstvo malo povedené na vedomie informácie z kontroly plnenia uznesení a úlohu 12. zasadania od 3. dňa 12.2015. Takže prosím, takto, kto je za? Takže všetci poslanci za. Takže nech sa nechne za nich nebol proti. Takže potom pristúpime k bodu číslo 4. A je to tak všetky sa zarazné na jedno sa na lektovo, číslo 3, lebo 6 na miestný daný, oblastu do komunálnym odpadu, aby sa rozhodol. Tak to veľmi dobre viete všetci, že to máme do konca roku, takto 2015, ale som to nestihli. A
v rámci komisie sme trochu tak na tejto pôde, že je to veľmi také dôležité a tak vedeteľko. Takže chcem tak predpokladať, aby ste si prečítali to jeho zmenie. A také, že to navezuje na nový zákon o odpadoch. Čiže PZN číslo 3 a číslo 4, ktoré by to sú byťa spoločné. To sme to doplňovali v rámci ako komisii. Dnes sme to prejednovali. Takže takto, že to sú dôležité dokumenty a veľmi náročné. Obsahovo, vecne, ale aj výročne. Takže tohto povedzme ten číslo 3 a číslo 4. Musím sa len pozorniť, že nebolo zverejnené meno podnikovej strany obce. Toto VZN nebolo zverejnené na internetovej stránke obce. Myslím, že bolo zverejnené. Sice sme ho dali takto neskôr, ale bolo zverejnené na úradnej tabuli, to je prvá podmienka. Ja len hovorím o internetovej stránke do včerajšieho dňa. Takto, na úradnej tabuli bolo zverejnené včas, keď som aj podpisoval, som ho začiatkoval, potom nebol môj podpis. Hej, a na webovej stránke sme sa takhle nestvorili, pretože takto pracovničky, takto mali takto deti chore, takže tak mali iba jedna, druhá, takže jednoznačne, ale na úradnej tabuli bolo zverejnené. Na úradnej tabuli, ale na internetovej stránke do včerajšieho dňa nebolo zverejnené. Ako len upozorním na to, že treba to zverejniť kvôli občanom. To takto máte pravdu, takže to rešpektujeme, takže sa to nebude vyhovujeme. Takže do budúcnosti, až momentálne, tu priamo na tabuli a takto bolo nespojené potom, takto dalo byť jedným. Takto sami viete, že tieto materiály šli len 5 dní pravdu zastupiteľstva, pretože takto práci pohľadu robiť takto 10 dní. Takže z tohto pohľadu, keď som to spomínal potom v decembri, že viem, že týchto 5 dní takže otváram potom tomu rozpávam, ak sa páči ďalší. Čo sa týka platby, tam sú nejaké centy rozdiely, takže to sa zrejme asi zaokrdovalo, alebo nejakým takým spôsobom to bolo robené. A ďalej, v paragrafe 14, odstavec 15, čo sa týka vznik, daní vyberaní, to sa týka daní DAPSA. Ja by som tam navrhoval, či by nebolo možné sankcie, ak niekto neprihlásil sa. Či by nebolo vhodné tam doplniť nejaké sankcie, pretože vieme dobre, že máme problémy s tými psami. A či by to nebola jedna z možností, ako vlastne... Ako sa to napravil, viete? Áno. Vyslovenie dáto všeobecne záväzného nariadenia sankcie za nedodrženie podania daňového priznania za psa nie je možné, pretože zákon to ani neumožňuje tam. Sú však také možnosti, že je možné podať dodatočné daňové priznanie, je možné dať potom prípadne, totiž podstata veci je v tom, že nie je zákonne dané, že ako by sa malo postupovať v tom prípade, že keď nedá daňové priznanie, že zistiť to vlastníka toho psa. A to je problematické. Hej. Tí psov, jak zistíte, že toto je. Takže tie sankcie nie je možné ani tak. Jednak som povedal, že nie je možné dať, že zákon to neumožňuje, ale je možné potom správne pokonaní pri dodatočnom podaní daňového priznania nejakú sankciu uložiť, ale nie v rámci toho VZN nie sme opravnené, alebo obecné zastupiteľstvo nie je opravnené uviesť, pokiaľ nie je v zákone aspoň zmienka o tom, že napríklad, že obecné zastupiteľstvo všeobecným záväzným nariadením môže uložiť sankcie za porušenie tej povinnosti. Neviem, pochopili ste ma správne vás. Dobre, ja vám tu bol môj návrh, lebo máme problém. Je dobrá, bolo by to voľné toto dať, určite by niektorí niektorí určite nič nezastraší, že by povedali, ale tu nie, je to komplikované, je to dosť zložité s tým, pretože no, kto bude zisťovať tých psov, ako zistí, jedine toto, ten odchyb, čo sa tu už bylo okolo toho rozprávača, nie sú označenie psi, potom
psi, pokiaľ sa pohybujú v priestoroch sami, napríklad v lese, pod skrytým, také, ale iné. Nie, ale toto nie je možné dávať do väzenia. Dobre, to bol len môj návrh, že viete, stále sa boríme s tým, že máme problém s tými psami, stále sa s tým boríme, takže návrh, ako to vlastne vylepšiť, alebo respektíve by sa s tým vysporiadali. Tak my sme vlastne niekedy v oktobri začali mimo roku s tým, že sme robili také ako kvázi kontroly, čo sa týka pobytu a pobytom sme začali vytvárať a tá dalšou majiteľ osob, to znamená prakticky to vyzeralo tak, že vlastne sa ísť čino, toto je váš pes, áno, zvakli sme si ho na fotku toho psa a na obecnej policii je kvázi nejaký zoznam. Samozrejme, že tí psi veľmi migrujú, že to treba neustále aktualizovať, takže takto máme zdokumentovanú pilu a šťastí aj mašinku, budeme v tom pokračovať. A zároveň popri tom sme sa vlastne pýtali, samozrejme sa preukázali, že či zaplatili daň v soli ten 5-eurový poplatok, takže sme im vystavovali pekovánky a prišli za pani Kolesárovú. Viem, že do veľkej miery oni postupne chodili po pokorách a bol to síce september, október, november a platili ten 5-eurový a v podstate sme si povedali, že aj v zákonne osob, aj vo VZN, vlastne, ktorý vychádzal do zákonného držania psov, keď je preukázateľne, že niekto je majiteľom psa, tak mal by automaticky zaplatiť, tam to nie je limitované, že dokedy má zaplatiť tú daň, že či prvý mesiac roku, druhý mesiac roku, mal by ich hneď, keď má psa, myslím, že viac ako 6 mesiacov. Takže budeme znova opakovane chodiť, bude sa to znova dokumentovať a určite sa nejaké percento podarí aj takouto formou, že oni sú ochotní, lebo pre nich je 5 eur a nie až taká suma, ktorú by nechcú. Takže podarí sa možno niečo vybrať, neviem to štatisticky povedať, že koľko. A druhá vec v podstate, čo sme začali teraz robiť, sme po prebrali s pánom starostom, pokutujeme ich za to, keď im psi drajú voľne, lebo to je možné, to bolo aj na základe toho podnetu, čo dávala pani poslankyňa. Trošku máme pocit, že trošku v niektorých veciach je chvíľkami lepšie, to znamená, ako nám lebe na vonku pes, nie to váš pes, že vieme to preukázať, tak rovno im vystavujeme pokutu za to, aby v podstate vedeli, že musí to mať v zmysle toho zákona, mal by mať na hubok a mal by byť na vodičku, ale na určených miestach by mohol ako teda voľne pozerať. Samozrejme, že tá realizácia v obci je taká, aká je, ale to je asi nejaký taký spôsob, čo sme začali a pokiaľ vieme, možno vás bude pán starosta informovať, tak pondel by tu mala byť pani zo zechanskovej firmy na sterilizácii, tak mačie a čo. Takže to by to mal byť ešte ako ďalší krok. Takže čo sa týka tých peniazí a poplatkov, zase sa budeme v tom pokračovať aj na Gríne, aj na Vytovke. Nedokážeme samozrejme objektívne u všetkých, ale určite nejaké percento tam bude, že sa podarí zadokumentovať a tým hlavu nejakým spôsobom ani zatlačiť, aby ten 5-eurový poplatok zapsol za to. A ešte sme ich vyzývali, že pokiaľ vyslovene chcú riešiť psov, že môžu to aj k nám prísť, budeme to my riešiť, len bol jeden jediný, čo prišiel, že mám záujem dať psa preč. Je to také, nedá sa to, lebo musíme sa držať zákona, nedá sa to robiť nejakým nezákonným spôsobom vyslovene. Takže dokonca dostali sme potom aj také príspevok v rámci tak odkytu psov cez akvárskú policiu z Blízkej Lisy, čo sme tu schvaľovali znovu, tak nám vrátili koľko 15 eur? 30 eur. Takto 30 eur, takže predali odkytených psov, ktorí boli tu v Blízkej. Čiže čo sme zaplatili my ako mestskej policii ako z Blízkej Lisy za spoluprácu v rámci zmluvy, tak prakticky sa nevrátili nejaké naspäť ako do poplatky. Bol som včera s pánom riaditeľom Komárom, tak sme sa dohodli s našim pánom riaditeľom načelníkom, že po februári by mali urobiť ďalšie odchyby. Takže postupne také malé kroky robíme aj v tejto oblasti. Ja som nechcel rozputať toto diskusiu ohľadom psov, pretože v podstate aj ja mám na troskách napríklad Slavo Rusnak má pod Maningorkou asi 6 psov. A to všetko lieta po ceste a niekade. A tam v jednom dvore možno, že 7-8 psov je. Ani nie, bo to je len záhrada, ktorá tam patrí. Toto sa stavím, snažíme, ako určite sa nedá všetko, ale ako náhle sme sa dohodli aj v veci, sú vozidle vlastne pridajú, ako náhle niekde registrujeme zastaviť váš, je tam aj poď, aj zapotiť, aby sme robili aj nejakú databázu, ale samozrejme to sa bude umieneť a ukladať ako pokuty za to. Aby aspoň trošku nejaký, aby si to uvedomovali, že nemôže to takto vyjdeť. Takže to je tak otázka, ako takto vzťahu po prezidentu, či sa týka psov, toto je ostatná otázky.
to sa ukoveze den. Všetko vychádza do zákona. Tak to pokiaľ nemáte, tak by som sa pripojil len v odsú. Tak to som kozocoval tiež ako pán doktor Sodrakon, niektoré veci. A vidíte, že tu spracovatelia boli pani Lapšanská, pani Kolesarová, pán Mičer Janoš, pán doktor Kozák. Že nie je to ľahké VZD-nko o miestnym dane a miestnom poplatku, ktoré posledné bolo prijaté v roku 2013. Čiže ja napríklad som konzultoval takéto veci. Takto poplatky za stanky umiestnené, ktoré sú v obci, keby sme takto mali spoplatné, tak tomu stanu, takto množné služby, tak inkasujeme tak 1,5 eurá. A prakticky máme tam, že do výšky to je to tak oslobodené, takže to nemá význam sa o tom baviť, to je takýto malý plochár. Ale takto máme tu paragraf 18, verejné priestranstva a parkovanie aut. Dávam to do povedomia, pretože tým sa budeme musieť zaoberať postupne. Zoberte si, takto Cintorínska ulica, 1, 2, 3, 4, 5, auto tam stále stojí. Tu stredný viadok, potom hlavná ulica, tak od domova, ako nalepko, tak od dôchodcov, tak to pečie tam. Takže budeme sa myslieť s tým zaoberať. A jednoducho tento paragraf hovorí tak, že by mali tak občania nahlásiť, že parkujú na týchto verejných priestranstvách. A je tam taxa 0,40 takto M za plošný meter a deň. Tak nie sú to malé položky. Ja zase nehovorím, že budeme to spoplatňovať, ale vplyvám na vás na poslancov, že by ste tak občanom tak upozorňovali, že jednoducho je tu nejaká povinnosť, podľa toho tu bez jeden. A za to som potom takto jedná s pánom doktorom Kozákom, lebo tak sa hovorí na nedeni, že máme poveriť osoby, ktoré majú kontrolu na toto rezidén. Tak tieto osoby tak budú policajti, tak ako tak obecné policie, no a budú potom daniari, tak to je vlastne úrad. Čiže jednoznačne budeme musieť začať tlačiť aj na túto oblasť. Čiže jednoznačne, zase nehovorím, že budeme musieť všetkých to postihovať, ale je tu povinnosť, že občan má nahlasiť, že zabera verejné priestranstvo. Čiže jednoznačne treba sa potom aj toto otázku začať zaoberať. Potom máme tu takto poplatky za tak ubytovávajú. Máme tu nejaké objekty, kde sa tak ubytovávajú niektorí pracovníci. Napríklad FALK, služba zdravotná. Je tak ubytovávaná tu na území? Tak to chce. Je. Takto dvaja alebo štyria pracovníci, denne, krát 365, krát 0,000. Tam je poplatok a krát 365 dní. Takto som to prepočítal, že by to malo byť takto prakticky okolo takých 140 eur ročne. Ako prospekovce. To sú len také detaily. Nechcem to vypichovať, čiže teraz poďme tam. Poviem príklad, že istý podnikateľ zdravotníckeho zariadenia zaplatil 5,90 eur za komunálny odpad. Čo je nezmyselnosť. Pretože za takýto komunálny odpad ako zdravotnícke zariadenia platia 70 až 80 eur ročne. Okay. Čiže jednoznačne potom je takto zákaz spaľovať tak odpad komunálny ako v peciach, ako vlastne zariadenia. Čiže teraz máme veriť potom tomu podnikateľovi, že má len do komy vysypané do roka a má objekt zamestnávať 3-4 pracovníkov. Čiže to sú len také momenty, ktoré sa vypichnú, že aj na tým sa treba tak zamyslieť a jednoznačne budem potom viesť aj pracovníkov úradu, aby tieto veci začali kontrolovať vrátane to vlastné policie. Čiže vám poviem teraz takto, keď sú prepočítané, tak orientačné. Domov nalepkovo detskovka by mala zaplatiť, tak obci asi 930 eur podľa toho VZD-nka. Lebo za zamestnancov, som počítal 30 zamestnancov, takto koeficient a tak ďalej, jedno druhým, plus potom klientov, tam je takto jednotka koeficient, tak dohromady takto vychádza 925 eur. No ale je to náklad, ktorý takto platí obec, ktorý pre nás.
Čiže jednoznačne potom škola. Škola má tam prepočet, denne, takto 700 žiakov, keď zoberiem takto pracovníkmi, krát 12,03, 39,206, takto krát 210.